pre hostí. Tu mám špeciálnu vec. Kokain. Takže môžeme si dať, koľko chceme. Kolumbia. Mám nejaké kvapky, keď mi jebe. Musím žrať. Takže som rapper. Mám veľa peňazí, tak robím party každú noc. Dobre. Piť nevím. Dáš si ten kokain, či ne? Dobre. Štart by sme mali za sebou. Tu si varím. Šmákociny. Také dobré lahôdky. Dostanú žehličku, ešte mi trochu ostalo, ak by si chcel. Nanuk. Mám nejakú krabičku. Proste krabicu mám v mrazničke, čiže Double Life bráško. Arašidové maslo z Ameriky, pretože som rapper. Salámky. Nektarinku. Paradajkový džús. Môžeme ísť ďalej. Ukážem veci. To je futuristický telefón, ktorý ovláda celý dom. Ukážem ti kúpeľku, kde sa natieram po sprche. Som tučný a neviem si umyť chrbát, tak musím používať kefu. A niekedy sa stane, že si potom takto umiem. Izba môjho brata, ktorý sa momentálne nachádza v Nemecku. Čiže je to zatiaľ izba, kde si vodím všetky bitches. Tu mám činku, s ktorou cvičím. Tak. Posilujem dosť. Právě ovčí kabát, bráško. Kdo je Faded, aha? Pícha to ako kokot. Píče, počkaj. Boha! Píče, neviem pískať? Neviem pískať, som jebnutý. To je taká vzácnosť, to nikto nemá, takéto vecičky. Poďte ďalej. Toto je moje kráľovstvo. Mám všetkým jebe teraz tých oných Pokémon Go. Bráško, ale teraz niečo sleduj, čo ti ukážem. Čekuj ten Fatal. Hlavný Pokémon, to som si robil, keď som mal asi 10 rokov, lebo som momentálne zaostalý. Čekuj, aké vecičky. Toto som si nejakého vystrihol. Chápeš? Tuto sú nejaké špecialiky. Fatálne. Chápeš, hranatý Pokémon, čo vyzerá z Minecraftu a volá sa Porygon. To boli moje drsné graffiti, ktoré som robil, keď som mal 10. Samozrejme, už taký skill teraz nemám. Už to nie je také dobré. Pozri. Ovca. Proste. Ovca a barán. Chápeš tie graffiti? To je real shit. Inšpirácia veľká, táto slečna. Tu mám pool DJ-sky. Počkaj, ten zapojím. Tuto mám dosky. Nejaké ukážem. Pozri, ešte tu mám takú môjho producenta, Špajzo. No, bol ešte taký iný trošku, teraz už je lepší. Tu mám peniaze. Tento pán, Jozef Zrabka, najväčšia inšpirácia. Peniaze sú v hudbe a tento pán, tento dobre vie. Dneska som akurát objavil na internete jeden hit. Pred 2 dňami vyšiel obrovský banger z Českej republiky. Veľký talent. Chalanisko skvelý. Sympatický. Mám rád jeho tvorbu. Som mi roztrhol retázka teraz pri tanci. Moc som to prežíval. Blackhack, gay porn, hentai nigga a tak. Takže pestrý život slovenského rapera. Kúpil som si nový merch, triko. Mám ich veľa, ale
Supreme, limitka, dosť. Ďalej tu mám hudobný nástroj. Ready to go, ready to pick up some bitches, and so this is like an English part of this video, so I can dress up for all those bitches, and because bitches like holes, and bitches also have holes, so I have a rifle with holes. Check this shit out. I believe outside it's hot, so I'm just gonna take my short jeans, and I don't know where they are. Maybe in the bathroom. Hold on a second. Yes, of course. So, like I said, bitches like holes, but I have no holes, only in my butthole. English part of video is going to be definitely. But no. Okay, we can go now. How is outside? Hot as fuck? Oh my god. Hot as me? I don't think so. Thanks for the burn. I like hard music because my cock is also very hard. And that's why all the bitches love me. Asi som ich mal tak týždeň na nohách, ale deň ešte vydržia. Edícia. Okay, so I think my swag is set up, and mám niečo v nose? What the fuck are you doing, man? Ideme pozrieť, ako býva najznámejšia youtuberská dvojica na svete. Alebo aspoň. Tak, no, hej. Ahoj, Špajzik, tu máš bor, zober ho prosím ťa na balkón. Every day. Vítajte.